Nachádzame sa pri 3 studničkách. Dneska turistika. Za nami je náš vrchol. Smer Kriváň. 3 hodiny 45 minút. Podľa značenia predpokladám, že tam budeme trošičku skorej. Ja som vravel, otvorilo sa nám to. Hehe. Tak ideme. Nádhera. Nádhera. Odtiaľ to. Keď sa dostanete už tuto, tak sa ide fakt, že po skalách. Nie je to chodník. Značenie je, ale takto po skalách. Hodinu 15 a tam je. Tam ideme. Tu som. Taký nádherný výhľad je. Brutál. O tomto som vravel, že sa nám to takto bude otvárať. Takto pekne sa nám to otvára. Je náš výhľad. Nádherná perinka. Posledné metre. Ja som tu. Dole. A viete, čo je zaujímavé na tomto? Vyslovene sa ide dole, ale že po zadku, lebo to je tak strmé a tak zašmykané od ľudí všetkých, že po zadku sadnete si na zadok a proste idete dole. Toto sa stane, keď trošku zídeme. Hneď sme v tle. Pokračujeme dole. Odporúčam minimálne jednu paličku si zobrať a opierať sa o ňu. Ide sa lepšie. Mlá odišla a toto je výhľad. Nádhera. Tu je náš vrch. Kriváň. Posledné pohľady. Odtiaľ to. Takéto nádherné počasie.
Práve sme vošli do lesíka a už len predpokladáme nejakú maximálne hĺbku, možno ani to nie menej, smerom ku autu, ku 3 studničkám. Nádherný západ slnka. Nádhera. Asi najdlhšie trvajúca turistika, ktorú sme kedy absolvovali, ale stalo to za to. S nádherným západom slnka. Už sme tu. Pred nami kriváň, nevidno holubé tma. Ale sme tu.